Dobrý večer ešte raz. Samozrejme, po tom úvodnom výdarnom zápase v Plzni chceli sme všetko pre to urobiť, aby sme dneska to zvládli a potvrdili tie body zvonku, čo sa nám nepodarilo na konci. Prehrali sme 1-0. Ten vývoj zápasu samozrejme narušil tá prvá červená karta hneď v úvode, ale ja si myslím, že aj keď trošku niektoré veci sme zmenili, tak super sme do nejakých veľkých šancí nepúšťali a tá druhá červená karta, potom už to bol veľký zásah a od toho momentu prakticky z našej strany už to bolo také ochote, obetavosti a musím pochváliť chlapcov a dať klobúk dole, ako to odmakali, odjazdili a odbojovali a nakoniec v závere už potom aj trošku do rizika sme išli a dokázali sme si vypracovať, dovolím si tvrdiť, 3 čisté gólové šance, čiže v takom zápase ja si myslím, že aj pred fantastickými ľuďmi, ktorí na konci tých chlapcov hnali a bolo by to také pekné vyvrcholenie, ale futbal sa hrá na góly a na konci to prehrali 1-1, takže nás to veľmi mrzí a musíme dať hlavy hore a ideme ďalej. Trenére, dobrý večer. Zeptám se, jestli jste zažil někdy ve své kariéře, aby tým už od první půle hrál o 9. Priznám sa, že nepamätám si také niečo, ale bolo to špecifické, ale aj to prináša futbal a hovorím, stalo sa to nám, čiže boli sme v nevýhode, ale ja si dovolím tvrdiť, nepamätám si, škoda toho gólu, ktorý sme inkasovali po tej červenej strele a super si nejakú veľkú šancu, aj keď samozrejme držanie lopty mal, ale chalani obetavo a dobre bránili a chceli sme si počkať na nejakú šancu a tie nakoniec prišli v závere a škoda, že sme nedali gól, ale jak som povedal, nehrá sa na keby, ale hrá sa na góly a v tom super dneska 1-0 vyhral. Můžu vás poprosit, jestli byste okomentoval ty 2 červené momenty, jak jste to viděl ze svého pohledu? Tak jasne, nerad by som sa púšťal do týchto vecí, proste sú tu rodcovia, je tu VAR, takže nerad by som to komentoval, asi každý vie a jediné, čo môžem k tomu povedať, padlo veľa. Nemyslím si, že bol taký tvrdý a taký bojovný zápas, aby bolo toľko červených a žltých kariet, ale hovorím, viac by som sa k tomu nevyjadroval a rád by som sa bavil radšej o futbale. Tak samozřejmě na to navážu, určitě je na čem stavit, protože ten výkon nebyl špatný, vy jste chvílema i vlastně Teplice přehrávali. Tak hlavne v závere, tak je to prirodzené, že keď mužstvo prehráva, ľudia nás znali, už sme aj my išli do rizika, aj tam sme poslali hráčov, ktorí priniesli tú kvalitu, ale hovorím, chýbalo kúsok, aby sme to aspoň do tej remizy dotiahli, ale hovorím, futbal sa na góly, škoda, že sme nehrali v plnom počte celý zápas. Verím tomu, že by sme to zvládli, ale hovorím, opäť sa budem opakovať, nehrá sa na keby, proste aj to prináša futbal a teraz je dôležité, aby sme na to dobre zareagovali a nás to ešte musí posilniť a ja pevne verím, že už v ďalších zápasoch to, čo sme doma stratili, opäť sa nám podarí niekde získať. Ďakujem. Dobrý den, trenér Bartoloměj Černík, Deník Sport. Ta defenzivní organizace, to bylo něco, co už vás dobilo v Plzni. Dneska taky i v 8 hráčích vlastně v poli jste vlastně inkasovali úplně minimum střel. Měl jste vlastně už v hlavě třeba střídání v tom druhém poločase naplánovaná nějakým způsobem, aby ten zápas ovlivnila, protože mi přišlo, že ten výkon pomalu gradoval v tom druhém poločase. Ačkoliv dle toho, kolik toho kluci naběhali, tak by to mohlo být naopak spíš. Tak, jak som povedal, ako chlapci si všetci od prvého do posledného nahradili -2 nie je ľahké hrať, nie je -1 a čiže chalani to prakticky obetavo odmakali, odjazdili to a jasné, že sme sa bavili o tom a chceli sme to, cez počas sme sa bavili, že pozorne brániť, držať to a ja som veril, chlapcom som povedal tiež, že verím tomu, že šancu my si jednu vypracujeme určite alebo nejaká štandardná situácia, takže chlapci, bolo to často niekedy ťažké, lebo boli bez lopty, takže ale potom sa nám zase dostali trošičku do hry po tých ziskoch, dokázali sme tú loptu vyviesť, dokázali sme niečo s ňou spraviť, neodkopávali sme to iba, takže z toho možno aj plynul potom nejaké také náznaky šanci, aj štandardné situácie, z toho sme sa dostali k tým nebezpečným situáciám, takže chceli sme držať 0-0 čo najdlhšie a mali sme tam už potom pripravené samozrejme alternatívy aj v prípade, že by sme to potrebovali udržať a dostali sme gól, tak potom už v závere sme chystali už iba za mňa, či 1 alebo 2-0 je jedno, ale skúsili sme zariskovať, prinieslo to tie šance a ten záverečný taký, nechcem povedať, že tlak, ale nebezpečné situácie, hovorím, škoda, že sa nám nepodarilo aspoň jedno premeniť. S čím jste šel do základní sestavy s nasazením mladého Fajeho, který nahradil Stránského? Jestli tam byl nějaký speciální taktický záměr? Tak tam sme mali chceli sme trošku tlačiť, hrať doma, možno agresívnejšie trošku a v tomto typologicky možno Falu Faje možno pred stráňom, ale hovorím,
môžeme sa už baviť, čo sme chceli, ako sme chceli, keď sa to prakticky prvou situáciou za 50 sekúnd sa to zmenilo, ovplyvnilo, takže už sme museli trošku potom rozumnejšie v strednom bloku nejako hrať a prispôsobiť sa tomu, ale ja si myslím, hovorím, chýbalo kúsok, aby sme aspoň od tej remízy to dotiahli a na konci je 0-1, takže to nás mrzí asi najviac. Dobrý den, trenére, Martin Soukup, Esport.cz. Dnes to byl duel dvou slovenských trenérů, tak znáte Zdeňka Frťalu? Řekli jste si něco spolu? Tak veľa času nebolo, lebo sme sa pozdravili a samozrejme ja si ho vážim, je to starší ako ja, takže nepoznáme sa osobne, ale samozrejme jeho meno dlho úspešne pôsobí v Čechách, takže viem, že má slovenské korene, že je Slovák, takže iba sme sa pozdravili a samozrejme vnímam ho a poznám ho meno, aj keď nie osobne. Dnes to byl váš první zápas na stadionu Unisy. Co říkáte na atmosféru? Tak tá atmosféra bola fantastická. Tešili sme sa všetci na ten prvý domáci zápas a samozrejme mrzí nás to, že sme priniesli výborným ľuďom 3 body a aj keď môžeme sa baviť obetaví, chlapci do toho dali všetko, takže na tej strane si tí chlapci ten potlesk, bola to odmena za tú ich robotu, ktorú na trávniku predviedli, ale hovorím, ten cieľ, ktorý sme chceli priniesť im 3 body, nám nevyšiel, takže ma to z toho mrzí, ale musíme ísť ďalej a pevne verím, že už najbližšie sa nám podarí bodovať lepšie. Díky. Ještě se doptám na některé absentéry. Vojta Sichra se nedostal ani na lavičku v posledních 2 zápasech. Zdá i z vašeho pohledu, jestli bude pokračovat v Liberci, nebo bude hledat třeba vytížení ještě jinde? Tak, ten kadr máme, sme sa bavili o tom širší a dneska sme sa rozhodli pre tú nomináciu, ktorá boli tam nejaké drobné šrámy, takže tí hráči, ktorí boli dneska k dispozícii, tí boli k zápasu a uvidíme ako ďalej. Nejaké alternatívy máme, takže uvidíme. A ještě, jestli už se rýsuje třeba nějaký výhled návratu stoperů Šimona Gabriela, Jana Knapíka, už to bude vlastně nějaký rok od zranění Gabriela, Knapík samozřejmě delší dobu, to je taková delší anabáze, ale jestli už máte teď nějaký časový výhled. Tak je to špecifické trošku u nich. Ja si myslím, že je to na dobrej ceste, sú stále v tom rehabilitačnom procese ešte, ale pomaličky už ich pripájame k mústvu a ako to je blízko, nedovolím si teraz tvrdiť, ale vidím, že sú bližšie a bližšie a samozrejme tam je to nejaké pri tom krížnom väze, je tam aj nejaká taká, aj keď sa cíti dobre, ale je tam nejaká tá lehota, niekoľko mesiacov, čo musia byť, aby to bolo 100%, čiže určite sa chceme vyhnúť nejakému riziku, aby nejakého opakovaného zranenia, takže sú pod ohľadom, trénujú, sú blízko mústva, to cítim, ale presne dátum vám nepoviem, ale ja pevne verím, že čoskoro budú už v dispozícii.